Dobré ráno z New Orleans. My tu máme práve po niekoľkohodinovej tropickej búrke a tornáde, a to práve v deň, kedy sme sa vybrali na road trip z New Orleans do San Antonia. Zrušil sa nám bus, celé mesto je zaplavené, takže sa vraciame pešo domov. Mesto je zablokované, električky nechodia. Tí, čo sú odvážnejší, tak sa pustili domov aj v polmetrovej vode. Tak uvidíme, koľko nám to bude trvať. Električkou je to hodinu, pešo hodinu 20. A takto sa brodíme domov. Toto prestáva už byť sranda trochu, pretože nič sa nedeje ani po hodine. Tu nepočuť žiadnych požiarníkov, teda možno niekde v centre, ale v štvrti, kde sme my, sa nedeje nič, čo by pomohlo situácii. Uvidíme, ako dlho im to potrvá, pretože toto je dosť sila. Začínajú už na seba trúbiť a jasné, že všetci sú napätí, pretože sú zastrčení aj pár hodín v aute. Nehovoria to do špíne, ktorá sa vyvalila na nás z tých kanálov. A takto tu vlastne sa pohybujeme, pretože my sme na ceste, ale už začínajú na nás tiež vodiči trúbiť. My sme mali z pochodníku, ale pozrite sa, na chodníku to vyzerá takto. No a cez prechod sa prechádza takto. Po kolena, ale New Orleančania s úsmevom. Auta sa pohýnajú, takže sa z cesty musíme pohnúť na chodník. Zatiaľ sa tu brodíme v konároch, v plaste. Pod nohami cítim blato. Všetky odpadkové koše, ktoré spadli, tak z nich vypadol ten odpad, v ktorom momentálne chodíme. Ešte, že to nesmrdí. Toto je fitko, ktoré bohužiaľ zaplavilo. Ach, tak toto mi je fakt ľúto. A myslím, že nebudú jediní, ktorí to dostali. My sme sa snažili ísť chvíľu po koreniciach električky, ako ide tá pani tuto, ale tá ďalšia časť je tak zaplavená, že sa tam mať nedá prejsť. Niekto to skúša na bicykli, tak je to rýchlejšie, ale budete rovnako mokrí. Hi there. Tak ste to počuli, it's the same, je to rovnaké. Z tej hodinovej cesty a 20 minút, ktoré ukazuje Google Map, myslím, že budú aj 2 hodiny pešo, pretože brodiť sa vo vode, v blate a zvládať tie odpadky okolo bude trvať o mnoho dlhšie. Električky, ktoré sa zastavili a nikam nepokračujú. A tuto je situácia. Ďalej rôzne vrecia tu plávajú, odpadkové koše. Niektorí ľudia čakajú v električkách, kým sa to pohne, asi to majú ďaleko, ale ja to nevidím na najbližšie 2-3 hodiny, sa to nepohne určite. Vzadu si z toho niekto urobil lodičkovú zábavu. Prípadne môžete ísť z pubu domov na kajaku. Toto vyzerá zaujímavo, tak teraz tento pán vystúpil z električky a idú ho zviesť, tak vyskúšame niekoho poprosiť, či sa môžeme zviesť. Tak pán nás vzal, vezieme sa. Situácia nie je o nič lepšia, pretože aj na našej ulici, kde sa blížime a kde bývame, tak je to zaplavené, ale aspoň sa nebrodíme pol metra vo vode.
po ceste nás vyhodil, pretože už mal cestu inde a kráčame domov ďalej, no, po svojich. Prví požiarníci sú tu, dúfam, že sa to dá skoro do poriadku. Ja by som ešte dovysvetlila ten výlet, tak my tu v New Orleans v Louisiane v Amerike robíme house sitting. Staráme sa o kocúra, zatiaľ čo sú majiteľia preč. Majiteľ sa vlastne vrátil na 10 dní počas dovolenky a počas tých 10 dní sme sa rozhodli, že si ideme urobiť taký road trip a pocestujeme do Austinu, kde máme kamarátku a pojazdíme trochu Texas. No a čo sa nestalo, tak tornádo sme veľmi nepredvídali a zrušili nám autobus, takže počkáme si dnes, prebukovali nám lístky na nočák a ako to dopadne, to ešte len uvidíme. Už je nejak 9:30 večer a električky ešte stále nechodia, my sa snažíme dostať na stanicu a dostať sa na nočný autobus do San Antonia a potom do Austinu. Čakáme na náhradný autobus, ale nejak sa ho nevieme dočkať, tak držte palce. Večer 10:30, cesty sú už bez vody. Toto je vlastne tá istá ulica, kde ste ráno mohli vidieť pani prechádzať cez cestu s kufrom, tak to je ono, bez vody. Práve nás vyhodili zo stanic, že tu nemôžeme počkať, pretože cestujeme Flixbusom a ten nemá povolenie stať na tejto zastávke, takže to otačame naspäť do tmy a počkáme si hodinu na bus. A pritom majú takú peknú stanicu. Prázdnu. Sedíme, vyrážame a nevládzame. Dobrú noc a šťastnú cestu. A vyzerá to, že sme sa do toho San Antonia nakoniec dostali. Vítajte v Texase.